50-ky. Na 30 km za hodinu. Takto sa mení maximálna povolená rýchlosť v jadre historického centra mesta. Mesto chce takto upokojiť dopravu v rizikových zónach a zvýšiť tak bezpečnosť na cestách. Vychádzame zo stratégie dopravy a dopravných stavieb na území mesta Košice, ktorú poslanci prijali ešte minulý rok. No a 30-ku a znižovanie rýchlosti budeme zavádzať postupne tam, kde nám to dáva zmysel. Nohu z plynu tak budú musieť vodiči dať dole pri školách, zdravotníckych zariadeniach či v uliciach centra mesta. Zóna s maximálnou povolenou rýchlosťou 30 km za hodinu už vznikla v centre mesta, napríklad na Timonovej, Poštovej či Grešákovej ulici. Na osádzaní dopravných značiek pracujú zamestnanci bytového podniku. Do konca tohto týždňa pribudne nové značenie na 27 uliciach v Starom meste. My 30-ku nezavádzame plošne na území celého mesta a takéto projekty môžu postupne navrhovať aj starostovia, napríklad mestských častí alebo občania. Tá potreba tu jednoznačne bola a je a som rád, že sme po niekoľkonásobných urgenciách aj zo strany mestskej časti pristúpilo k tomuto kroku zo strany mesta. Takto by vo finále mala vyzerať zóna s maximálnou povolenou rýchlosťou 30 km za hodinu, ktorá funguje už vo viacerých európskych metropolách. Rozšíriť by sa ale malo aj územie pešej zóny. To vznikne napríklad na uliciach ako Františkánska, Poštová, Biela či Alžbetina. Starosta Starého mesta by túto zónu privítal aj na Mesiarskej a Kováčskej ulici. Ja ako starosta už som spustil proces a budem rád, keď sa nám podarí už urobiť prvé konkrétne kroky, čiže od nejakých debat prejdeme k jednotlivým krokom, ktorých výsledkom bude zavedenie pešej zóny na Kováčskej a Mesiarskej ulici. V pešej zóne budú môcť cyklisti jazdiť maximálnou rýchlosťou 10 km za hodinu. Chodci budú môcť cesty v pešej zóne využívať v celej ich šírke. Barbora Šalčian, Telke.